Zdravím všetkých chlopov tohto videa, dnes tu máme konečne Babetu 210. Babeta 210 sa v jeseni pokazila a v zime som mal iné plány, preto som sa k nej dostal až na jar. Takže zomrela v tomto videu, kde som sa v noci na nej vozil. A čistil som na nej nádrž, čistil som karburátor, menil som všetky filtriky a aj tak babeta neštartovala. Potom som vymenil tyristor, zobral som ho z babety 207, potom som aj cievku vymenil, 3 sviečky som vystriedal, aj fajku som tam dal novú, dokonca druhý karburátor som tam dával, aj tak nič proste. Ale zistilo sa potom, že babeta pravdepodobne nasáva falošný vzduch, buď cez hlavu valca, cez to tesnenie alebo cez gufera na kľuke. Preto som prešiel na tie gufera, pretože tesnenie na hlave valca je nové. Tu vlastne mám tie gufera na tú kľuku. Potom keď som vymenil s kolegom gufero na spojke, tak sme skúsili naštartovať. Takže tu nám tečie benzín a môže byť kamich pravdy. Opa! Aj minule tak robila. To čo si, však ona umiera. Vidíš, ty pridáš plyn, ona umiera. Takže som nemusel meniť to druhé gufero a dávať zapaľovanie a rotor preč. Čo? Toto ti vpadlo. Treba to tak. Ja, mne už slza išla. Hej, máš tak. Ale kámo, dobre sme tipli, ne, gufero? Že a buď toto, buď toto. Kámo, dávno som sa na ne nevozil, fakt. No a babetka funguje, teraz idem prvýkrát normálne po asfaltke otestovať. Vyťahnuť nejakú maximálku, skúsime. Dúfam, že všetko bude ok. Mohli ste si všimnúť už parádne počasie. Proste február a vonku je že 12 stupňov. Takže v minulom videu som to aj zalieval plnú nádrž. Tak sytič. Dúfam, že ma nesklame babetka. A v minulých videách ste mohli vidieť, ako pomaličky umiera. Proste studený valec na prvú. Tak má byť. Pre istotu berem si šrubovák. Hop. Dobre, idem na to. Fakt sa normálne, že bojím. Sa bojím, že budem musieť ju ťahať domov. Trošku rýchlejšie, nie? Tak s takouto maximálkou vôbec nie som spokojný.
Takú máme sviečku. No a tak som vlastne jazdil hore dole a skúšal chudobnú a bohatú zmes. Dobre, vrátil som 1,5 otáčky na tú bohatú zmesi, aby sa motor neprehrieval. Kúkol by som ešte polohu ihly, že na akom je vlastne v tom stupni. Dobre, takže pozrel som, tá poistka na ihle je správne, je na tom druhom zarezu, vlastne a tak má byť, takže vyťahol som zo svojej babety pravdepodobne maximum, síce ešte keď som čistil vzduchový filter, som tam zabudol ešte džubnúť trošku oleja, jo, zmastím ešte reťaz, nafúkam pneumatiky, pretože zadné koleso je trošku také sfúknuté. Takže tak. Takže vybral som to, odmontoval som to. No je to také špinavé, nezmastil som to ešte v lete. Dobre, vymyl som to v benzíne, môžete použiť aj technický benzín. Dobre. Dobre, toto som prefúkal kompresorom. Good. Babetka beží, ja zmastím reťaz.
Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite kliknúť like. Tiež môžete hodiť follow na moje dve Instagram. Jeden je taký hlavný, akože pre mňa. Druhý je taký YouTubeovo Instagramový. Tam budem dávať storky, že keď napríklad striham video alebo niekde sme na poľnej ceste, niečo natáčame, tak vlastne tu dám na storku. No a ten hlavný, tam proste budú rôzne zaujímavé videá, edity s motorkami, proste pekné videjka. Takže bol by som rád, kebyže ma takto podporíte. No a to je na dnes všetko a čaute.